Ahojte, sme FK Plesnivec Team. Dnes sme sa vybrali z Tatranskej Polianky na východnú Vysokú a prvá medzizastávka bude Sliezsky dom. Na Sliezsky dom sa dá ísť buď po asfaltke, alebo cez horu. My ideme cez horu. Dnes sa ku nám pridala aj kamarátka Janka, ktorá s nami absolvovala väčšinu túr. Horský hotel Sliezsky dom je najvyššie položený hotel na Slovensku v nadmorskej výške 1670 metrov nad morom. Sídli priamo pod Gerlachom, najvyšším štítom Slovenska. Vďaka svojej polohe je obľúbeným východiskovým miestom na nenáročné túry a tiež na výstup na najvyšší vrchol Slovenska, Gerlachovský štít. Prístup je z Tatranskej Polianky, ktorá sa nachádza na magistrále medzi obcami Vyšné Hágy a Smokovce. Z Tatranskej Polianky vás môže vyviesť auto alebo snežný skúter. Celoročne je hosťom k dispozícii hotelová reštaurácia, počas letnej sezóny tiež samoobslužná reštaurácia, Sliezsky domček a karavan. V Sliezskom dome je možné ubytovať až 110 hostí. Priamo z wellnessu je pekný výhľad na Velické pleso. V roku 1995 Sliezsky dom navštívil pápež Jan Pavol II., ktorý počas svojej návštevy vysvetil drevený kríž, ktorý je dodnes osadený nad Sliezskym domom. Od Sliezskeho domu pokračujeme popri Velickom plese k Velickému vodopádu a cez večný dážď prejdeme na Kvetnicu.
Nachádzame sa na Kvetnici. Keď kráčame Kvetnicou, po ľavej strane máme Gerlachovský štít. Kvetnica je v lete plná kvetov a vyzerá napríklad takto. No ako vidíte, aj v jeseni má svoje čaro. Z Kvetnice ideme ďalej smerom k Dlhému plesu. A už vidíme Dlhé pleso. Doteraz sme chodievali len po Dlhé pleso, no dnes ideme ďalej. Najbližší bod je Poľský hrebeň, križovatka turistických chodníkov. Čím sa nám viac vzdialuje Dlhé pleso, tým sa k nám viac približuje Poľský hrebeň. Na Poľskom hrebení sme si trochu oddychli a teraz už smerujeme do cieľa dnešnej túry na Východnú Vysokú.
Po zdolaní niekoľkých reťazok sme vystúpali na vrchol. Z východnej Vysokej sú počas pekného počasia krásne výhľady na všetky strany a na chvíľu sme zahliadli aj zbojnickú chatu. Túry už kráčame späť a postupne spracovávame zážitky z dnešného dňa. Ak sa vám video páčilo, potešíme sa vášmu lajku a ak chcete vidieť aj naše ďalšie videá, upozornenie na ne si zabezpečíte odberom a zvončekom. Ďakujeme za pozornosť.